Betonáreň spoločnosti Dobstav je výrobcom certifikovaných betónových zmesí. V našom portfóliu sa nachádzajú podkladové a cestné betóny, betóny pre pancierové podlahy, základové pásy, betónové dosky, mostné konštrukcie a vodotesné betóny. Vďaka automatizovanej technológii s vysokým výkonom miešania vám vieme zabezpečiť nielen pridávanie letného a zimného superplastifikátora, ale aj prímes oceľových drôtov a ďalších doplnkov. V zimných mesiacoch zabezpečujeme dodávky betónu s primiešaním teplej vody a ohriatého kameniva vďaka automatickej vykurovacej technológii. Naša flotila pozostáva zo 4 autodomiešavačov a 2 betón pumpy Putzmeister s možnosťou predĺženia potrubia. Toto všetko garantuje efektívnu dopravu a čerpanie betónu aj na menej prístupných miestach. Okrem toho ponúkame na predaj prefabrikované Lego bloky a kamenivo rôznych frakcií, dovoz suchého betónu a kameniva. Betón Dobstav, betón pre vaše stavby.